Ahoj. Ahojte ľudia. Ahoj ľudia. A dneska sme si dali challenge 24 hodín na balkóne. Presne tak. Áno, a naznačíme to všetci traja. Je sobodol. Nevadí, ešte len 10 hodín a začíname až o polnoci, takže teraz sa rýchlo poďte pobaliť, čo potrebujete, jedlo, všetko. Ja všetko si zbalím, lebo... Musíme brať jedlo, všetko. Keď tu to bude 12, tak už musíme byť na balkóne. Ja berem krabicu, ja Ľudia, berem... vidíte to? Ja berem Ježiš. šatník, ja berem všetko. Ja si berem moju obľúbenú zmrzku. Ja mám pizzu. Ja mám... Ja si berem môj vajíčkomet. Mám pizzu. Ja mám všetko. Bude sa nám hodiť vysávač. Dá si ešte tomu mňam. Na čo je ti vysávač? Pračka sa tam bude hodiť. Nie, na čo ti práčka? Dobre, A ľudia, my sme teraz trochu inom dome, lebo počkaj, ja si ešte musím ísť pre ja idem ešte gambling, Ja som ľudia. na strede. Ma tušiť ešte gambling. Ja si zoberiem môj mobil, tablet. A odkiaľ to máš sa boli? Nám sem ide na duch. A ľudia, ešte zaberieme peniaze. Zaberiem si opicu. Odkiaľ máš pizzu? Ja si beriem knižku na čítanie, ľudia. OK, ja si beriem spacák a lampáš. A ďalej Nám sem kohľad. idú nejakí ľudia, pomoc. Nevadí. A ja už som hotová, za 30 sekúnd už bude nový. A ja som hotovo. A Počkaj. odkiaľ máš tablet? Však normálne. Ja mám všetko tu. Ja mám takú obrovskú krabicu. Si zaberám mobil. Dobre, takže ja si sem dám spacák. Nie, tu máme izbu. Na spanie. Takže si sem rozsteli svoju posteľ. Zdravie. Na strede. Ďakujem. Ja mám takúto veľkú postielku, kde chcete tam spať so mnou. Nebude spať toto žltou spacáku. Dajte aj mne prosím vás spať, ja nemám. Ježiš. No tu môžeš spať túto so mnou, poď. Ale pozor, tam sa môžete prepadnúť, lebo tam je taký kúsok, ktorý... Nevadí, ale my budeme tu spať. A dobre, neprepadnite sa. Už to začína. Už to začalo, no. Takže ja idem po tých ľuďoch, tak ja tu idem po tých ľuďoch strieľať zajca. A tak ešte máme brať veci. Či už nie? Už nie, však už je polnoc. Dobre. Ja potiekom strieľam vajca. No dobre, zatvárame. A kto skočí dole alebo vyjde z balkóna, tak prehral a dostáva baň. Výborne, ale začíname už. A dokedy to musíme byť ľudia? Až Do polnoci. do polnoci, teraz je polnoc. To ešte 11 hodín. Áno. Ľudia, bude to ťažké. No teraz prešla prvá hodinka. Bude to ťažké. To kto mi leze z dome? Teraz nás to nezaujíma. Máme challenge. Som strašne zvedavý, že kto to dosadne bám. A keď nikto, tak sme králi. Áno, ale som... Ľudia, a keď si myslíte, že niekto z nás spadne, tak dajte odber a like. A keď vidíte, že nie, Presne tak, dajte kto nedá odber, tak dostane facku. tak dajte som koment. Ľudia, dobre? Pošúvajte to. Ľudia, keď mi nedáte odber, tak ja nedám facku, alebo budem smutný. Takže... A keď mi Ale ja nedáte odber, A musíme... tak ja vám nedám a ľudia, odber. ideme dosiahnuť 150 odberov, ešte 10 odberov potrebujeme. A takto vo videu 10 odberov budeme potrebovať. Ježiš, mňa niekto vykradol. Ešte potrebujeme 10 odberov. ľudia. Nevadí, aj Počujete tak to? tam boli len aj tak tam boli len Monopoly peniaze. Na mne to vykradol prachy. Ale tam bol, ale ja som tie Ľudia. prachy vynahradil Monopoly peniazmi. Superko. Tam, keď to nemohol zebrať počítač. Nie, srandujem, nedám facku, ja budem smutná 6 let. Tam nám chodí nejaký biely smrad, ktorý nám zbehol do kúpelky, ale to nás teraz Čo sa ti nezaujíma. chodia do kúpeľky aj tá Ja, to bude mačka? to oddychovať. Oni tam idú exovať. Oni tam idú exovať. Tak to nie je. Zamkla si. Bude dávať si vodičku. Dobre. A ľudia, napíšte do komentu, či toto video dosiahneme, či budeme mať aspoň 5 lajkov na toto video. Na toto video budeme mať viac ako 5 lajkov, novú vec. Na toto video budeme mať 100 000. Nie, ale... No Taký podľa chill. mňa to dajú, keď Matúš, za to si spravil dva spacáky, chceš jeden? za takých 20 rokov to moji dajú, aj vaši. Tu máš spacák, keď chceš. Ako máš sa nám zebrať, keď som si už niečo zebral? OK. Ale to musíš ísť. Ale
riadi. No. Pozri. Taká lampa. Taká elektrická. A prečo tam chodí Mike Bazovský? Aký majú pas? Však prišiel GSRO. Ľudia, dobre, než skrinka, takže nebuďte. Ty kokos majú bazovský, a čo sú všetci pred našim domom? Lebo sme sexy. Máme VIP. Ty si to nevedeli. Lebo sme exi. Čo vy budete na budúce natáčať? Na budúce budem natáčať natáčanie. Ja som bol z balkóna. Fakt? Ľudia. Čo? Ja som byla, že to prepadol. Co stalo? To sa stalo. Nie, naspäť. A počkaj, dáme to tak, že na 2 životy, či iba jeden každý. 3 máme každý. Takže už máš ešte šancu, takže behni do domu, muzika odom, k nemu dom. Alebo to je dobré. Ale 3 to bude, lebo Matúš toto, lebo ten... Môžeme sa prepájať, nech ťa. Ježiši. Odomkni Zíka. Však nevie si odomknúť. Ale neviem, lebo kde to všetko. Ježiši, Zima, pomôž mi. Však si odomkni. No, Ľudia, padol sobie to tak. už ti odomkli balkón. Ďakujem. A on si tam dal spacák. Daj. Ja Matúš, tak ty to dobre riskuješ. robíme zase Andy, aby som ľudí pobavil. Ale ľudia, mám skočiť alebo nemám? Dobre, Matúš. Ja som nikdy nenatáčala takto. Lebo do teba prvá challenge, tak to je, musím byť 24 hodín na balkóne, lebo moja sesternica a bratra natáčali, že musím byť 24 hodín vo výle. A povedať, že to bola nuda, tam nič nemohli robiť. Ale ešte sme natáčali ďalšie 2 challenge. Ale to nebola challenge, ale že len sme mali vývilu na 24 hodín. Ľudia, že 6 hodín skončí to. Áno, ale najväčšie, čo sme robili, bola, že kto ako posledný opustí ostrov vyhráva a nemôžeme sa stretnúť 24 hodín. Ľudia, a som VIP. To vidíte, VIP som ja. A môj bratranec má také tričko ako ja. Ľudia, kto si myslí, že toto video po mňa, ale hráme, viete o tom, že o miesta. Čo? My hráme o miesta. Že to bude mať, neviem čo, tak je tretí. Nevadí, ja mám ešte 3 životky. Ja mám ešte 3 životky. Ja mám už iba, ty máš 2, ja mám 1. Ale my hráme na 2 životy, my hráme na 3. Jaj. Tak ja mám 2. A ja. A ja mám 1. A ja, to je tiež dobré. No to už neskáž dole, lebo potom už vypadneš auto. A toto. Kámo, prečo sa nemôžem sa na zväčšňovať inventory? No ty si musíš takto s tou aj môžeš presunúť. Čo to bude mať? Daj to bonček. Matúš si zasamukoval cestu na balkón. Prečo sa to dalo preč? Lebo keď na to ťukneš, tak to dáš preč. Toto je môj domček od teraz, ľudia. Super. A ináč toto natáčame úplne všetci traja. Tak to som povedala na začiatku videa, to kto tu má dom. To je môj. Jaký škaredý, fuj. Čo? No pekný dom. Tam vypája spíť dneska. Ako som naspadol. A som katastrofa. Takže ľudia, ja už čakám vonku, že som tretí, na čo už. No. Mal si mať 3 životy, mohol si mať 3 životy. No ale ja nehrám, ja iba preto robím, lebo ja to robím pre srandu, ja nerobím preto, lebo musím vyhrať. Ryba Matúš. Ja viem, že som VIP, ja to Matúš a jeho výhovor. Ja mám sa dať tu spať. Matúš potom získaš nejakú odmenu, to každý získava nejakú odmenu. Ľudia, vidíte, to zaplatí byť neposledný. Ale posledný dostáva tú najlacnejšiu a ty... Nevadí, ja to kúpim za robaxi. Dobre. Nemáš robaxy, takže... Má 2 a to už je čo povedať. Na cestu to nevieš dávať. Ľudia, chápete, ťa máš za šúli jak šibita.
Ešte koľko? Ešte No počkej. to povedz. Teraz už je 9, takže už len... Jež taký veľký dom. Už len 3 minút, už len 3 hodinky. Ale pani ťa aj by niekto, aj to bola sranda. Že nezomrete. Ja viem, že nezomreme. No tak pani nech Ale si ja chcem srať. vyhrať. Takže A keď, ale keď my dvaja prežijeme. tak ešte ďalšie 3 hodiny. Ale Alexej! To nie je takto fér. Dobre. Nie, ja som ju zabral do vozíka. Tak teraz čo? To si ísť ku mne spať. Nemôžeme, Prečo? lebo prehráme. Čo prehráš? Tak si dáme kameň, papier, nožnice, keď budeme mať obidva takisto životov. Nie, lebo ja nechcem hrať. To prečo robiť? Tak potom prehráš iná. Prestaň. A už všetci dostaneme takú istú odmenu, no. No tak to vie o ničom, ja musím na to najhoršie v tom tretí. Tak dobre, tak zozim už dostaneme takú istú a Tu je do toho sú na záchode, tam do toho dávam ventily. ventily, on vypúšťa proste prdy. To bude, a keď si myslíte, že kto to vyhrá podľa vás nie nám, tak dajte like a keď ale sa dajte odber. Ale nemôžeme sa dávať do kosy. Ale môže sa aj hádať, to ste videli. Čo? Však teraz Dinuša hovorila, že sa nemôžeme zhadzovať. Prečo? Že to bude fair potom. Fair play. Môžeme sa ďalej... Matúš! Koľko vám trvá video? 12 minút. 12 minút a 8 sekúnd. A nie 12 minút a 10 sekúnd. A mne 7. Nie, 14, 15, 16. Mám koľko už ide video? 12 minút. Však o pár sekúnd. Ale To je tvoj doma tu, hento. No, ja tu mám milión domov, to si nevedela. A ja iba tu bala, nejaké dievčatá tu bala. Počkaj, ja že to už len pár hodín do to a ono je len 11 ráno. Ako sa píše? Vieš, že je večer. Sluchatka. Headphones. Headphones. Ľudia už iba, Pohodne. už iba 50 sekúnd. Čo? Môj brat prežil s Pohodne. sesternicou. Ale Headphone. že sa hýbte, kámo, čo robíš? Však sa hýbeme, ale už tu robí avatar. Ale to nie je fér, lebo z nej iba stojí. A čo môžem si robiť avatar? Tu ešte ide spať na kraj. A nie, ja som zomrel. Jak si zomrel? Neviem, ja musím za vami. Ja jedno ti dala si banný. No dal. Nevadí ľudia. A som bola sranda. Ja idem spať v rúžovom spacáku. Ľudia už varí, do toho vyhrá. Ale jak 10 sekúnd, však bude len obed. A tak dokedy to bude trvať? Však do polnoci, nie? 23? Však 24 hodín. A nie 12 hodín. Jaj, ľudia, vidíte. Tak hráme na to 2 či 3 škôlky. To je. Čo to dalo? Alebo nie tebe. A môžeš ísť kľudne s nami na balkón, keď chceš. Tak idem. Ale ako prehral si už, ale môžeš ísť. Ale idem, lebo som tu. Tak si ho tam kni. Ale padaj raz, dva. Budeš za nás dovysmievať, že my nemôžeme skakať z balkónu, nie? Ľudia sú naspäť, ale... Aha, to tu je. Čau. Daj si pizzu však. Ježi, ja tu vypadaj do chodky, ne? Ty máš také okuláre. No poď. To je štýl. To je glamour, to je štýl. Moja sestra sa chce glamour. Lebo ja som glamour štýl. Určite. A ľudia proste im to tak trochu torí. Takže... Môžeš sa žiť ešte máte, lebo ona to nevedia, lebo reálne vidie. A ja niekedy padám zo schodov, takže tomu ver, že padám zo schodov. To je potvrdené. Teraz som dal nejaký domček. Ďalší domček.
čo tu robíš? Jasne. Ona bombarduje balkón. Ľudia, čo robíme? Kamo ona mi dala ban. No. Tak asi ma tu nebudeš na našom balkóne, lebo asi si duše sa nepáči, že nám tu bombarduješ balkón. Nevadí, až som tam zostanú. Ja som zase moja výzdoba. Zruš to. Ja dám takéto dobré autičko. Ahoj, Matúš. Ale zruš to! Ja, Matúš, keď si v auto pôjdeš do bazénu a skočíš, tak ťa to vyhodí úplne za mapu. Tak ja ho idem vyskúšať. Čak. Len musíš nájsť bazén. Bazén je úplne v strede. Ja som padla za ten stan. Takže si nám iba jeden život. Juj. Nevadí. Ja som padla za ten stan. Tak ešte raz padne, ale to vyhrá. A môže aj on vždycky On padnúť. nepadne, lebo on je VIP. No, uvidíme ešte. Ale padne, aj keď to bolo fér. Aby to bolo fér. Tak lebo ja mám 2, Zina má 1 a ty máš 2. Áno, ale potom ja si dával najväčší pozor. No, tak ty máš iba stojíš na mieste. Však ja tu behám po mape, ja tu behám, one. On je vnútri. No. Alce je vnútri. Ja nie som vnútri. Alce podvádzal dnes. Ja nie som vnútri, ja behám po tých domoch. Zinka, ty podvádzaš. Ja som ani vnútri Moje nebol. meno, ja som Inka. Dobre, iná, ale ja nepodvádzam. Podvádzal. Nepodvádzam, ja som vnútri nebol, ja som behal po tých domoch. Čo sa dala Matúš? Lebo sa tu furt No hádajú. kto to tu šibe? Tá je otravná. Lebo Zina to všetko vadí, ale si tak ten tu furt niečo vyvádza. Katastrofa ľudia. Ešte už sú 3 hodiny, one. Po obede. Už sú 3 hodiny po obede. Ešte 9 hodín. No, takže už len pár hodín, takže už len nejako, nie 7. 9, nie? 9 hodín, áno, 9 hodín. To je do 12, nie? Áno. Vy ste jaký ostý. Ostrý. Ľudia, natočili Prost. 20 minút skoro. Toto je zázrak. My včera začali hrať na 22 minút. Ale to je dobré, že ty aj natáčaš, aj keď si už padol. Ľudia. A že on proste natáča celú Ja som situáciu. reper, lebo oni sa tam hádajú ako tak. Ľudia, to bude hlasovanie, dneska sa odhalí, čo to bude, či to bude môj Ľudia, hlas. a potom povedal, že môj bratranec dneska dal taký príspevok, že či ľudia sú radšej event alebo song. A to už je vlastne. Väčšina hlasovala za song, lebo aj ja, lebo som strašne sa určite o song. Ale aj ty v ňom bude spieť. Ja nebudem. Ja. Ty dáme so Zinou spievať, lebo ja nebudem. Reper. Dosť bolo. Budeme tam všetci spievať, aj Timo. Dáme tam aj Tima. Ľudia, vy si myslíte, že... Ja budem robiť pozadie. Ľudia, a to vám poviem, že hlasujte, ale môže byť aj Event 2, ale ja som sa radšej ten song, lebo som fakt sem strašne, čo to bude spievať. Že ja som song. Jaký song? Ja nie som song, ja som slon. Ja som slon. A preto mám chobot a preto to repujem a preto padám zo schodov. To bolo teraz. Ja som telefón a preto nemám chobot. Ja som telefón a preto nemám chobot. Choboti majú iba sloníky a ja som telefón. Ja som ti už chcel zapchať ústa. I som ti pokazila video. Aj sebe. Prečo by ti pokazila? No, lebo skoro povedala tú nadávku. Však ja som rovka, preto nemám chobot, ja som rovka. Ale nie, ja som telefón, Choboty majú iba... Nemám chobot. Ja som telefón a preto nemám chobot. Choboti majú iba sloníky. Zina, zle mali tam iné slovy. Nie, Alex. Ja som slon a preto ja mám chobot. Počkaj, už len Ja som slon. nejako 5 hodín. Dobre, už za chvíľku. Ešte vy aj viete o tom. Ľudia, kto má viac ako 10 rokov alebo menej,
doba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20 rokov, tak dávajte obe lajky. A kto A je... keď máte menej ako rokov, tak dávajte... A kto má 10 rokov? A jak môžeš mať menej, jak 0, 1, 2, 3, 4, 5, To je 6? najlepší vec na celom svete, takže... Ľudia už len 6 hodín. Oh my god, a je to tu celé zbombardované. Tu sedí s vajíčkometom. Teraz iba papa na noc prišiel, Timo. Ale počkaj, ešte vydržíme. Však challenge je challenge, keď si teraz odídeš papať na noc, tak ťa zhodím a vyhrám. Ale nie. Aj tak ležím. Ste najlepší fanúšik Forenenky, viete o tom. No poďte sa poobliekať, A my baví natáčame. keď si natáčate. Dobre, Poobliekať a no to skoro. to bude trvať už len 5 A minút. pôjdete na celé pôjdete sa na radnej strede, ja budem na jebe. Dobre. Dobre, Lavi. Sa ľudia pokazali. To páči. Ale nám aj furt rodičia hovoria do videa. No mne nie, lebo ja si zavriem medzi zamknuté. Aj nie, a čo? Aj mám teraz zapnuté. Ježiš, ja som padol. Fakt? Áno, kvôli tomu stanu. Toto je Lebo som nedával pozor. ľudia... Ale daj mi pištol. Dobre, dám. Nemôžete, už nemám stále veci. Ľudia, my za to budeme žrať pizzu a budeme kofou tu máme. Tak aj ty si padla, takže si myslíš, že za tým stanom je ešte miesto. Tak aj ja, takisto. Ľudia, to si myslí, že kto vyhrá, Alex alebo Zina. Napíšte. Ja som Inka Binka. Ale nemáme tu len sedieť. No musíte však až sa hýba, som to tam furt hýba, vy to iba sedíte na mieste. Však dávaj Zino sa tu sedí. Lebo my sme na námestí. No, toto nič nerobíte. Ja sa tam postavím ľudia dom. Ja tu idem drsať, vieš čo. Ľudia, ja si idem sa tam spraviť dom ľudia. Kde som to? Dáme si... Teraz tancujeme. Dobre. Som si nejaký dom, že? Čo? Som si nejaký dobrý dom. Tento dom sa asi ani nemal. To je tvoj dom. Jo. To je letný dom. Bude to dobrý podľa dom. A to je... Prekrásny. Ale tento dom je len toto, tento dom je len na pre balkón. Zima je najlepšie ročné obdobie s letom. Ľudia, pozrite sa. Kto miluje zimu? Je, ale leto je lepšie, lebo to sú letné prázdniny. A vtedy sú Vianoce. Vtedy zase nedáte. Nevadí, ale leto má dlhšie prázdniny ako zima. Ľudia, už len 2 hodky a už končíme. To je 23 minút a pár sekúnd. No ty kokos. A koľko dňa to je? 20 sekúnd. 23 minút a 40 sekúnd. Ja 32. 30 sekúnd. Čo? Čo? Super. Podľa mňa nie. Ešte máme 2 minúty. No ľudia, ešte natáčam, ešte som tu. No ľudia, som ma trochu prepadol. Akože som skoro padla. Ľudia, ty vidíte, koľko mám po bratrane zberov už? Oni keď kúkajú moje video, tak si to automaticky môžu kúknúť. Ľudia, prosím Ľudia, vás, dávajte obery, bratrance, máte semice a mne, prosím. áno. A lajky. Ľudia, prosím. Áno, lebo ja nedostanú Práve to ani pre- lajky, ani Spravte to odber. ľudia pre... Ja som skoro šla dole. Ľudia, spravte to pre chorých, prosím. Gregory. A nie som chorá. Ale teba my nie sme tiež chorí, ale... Ja som skoro padla. To je možno. Ja by som Mala vyhral. syna. Skoro. Ja im už ani veľa, bo už za minútu končíme. Už 11 hodín ľudia, už začína noc. Oh my god. Že vyhráme obidvaja. Ja mám prvé miesto, ty máš druhé. Jaké? Ja mám druhé, ty si padla Nie. skorej. Ale prvá si padla, takže ty ešte druhá, ale že prvý a ja som tretí. Ty si padol prvý.
Ale on je tretí. A ty si mal... To má aké napuknuté. Ty si bola ako druhá a ja ako... Mám aké napuknuté. Tak až podľa tohoto budeme robiť. A koľko to padlo? A on, ja dávam odmenu Zine Alexovi a nedáva nikto. Ale ty budeš mať až akú odmenu. Uvidí. A ja ti chcem dať. Prvá odmena, úplne prvá odmena, mám ju odhaliť. No. Zlatá trofej. A potom? Druhá odmena, to ešte neodhalím. To je medaila. A Oni tretia? A tretia to uvidíš. Už to skončí, už je 12 hodín. OK. Takže odmena pre Matúša je... Nič. Iba veľká ona. Chips. Nič, iba veľká. Jo, ďakujem. Takže Odmena teda pre idem ja. Zinušu. Takže teraz kto dáva odmenu? Teraz ty daj Zinuše. Odmenu. A on mi dá určite toto ovno. No. No, môžem, ak chceš. Nie. Matúš, daj niečo, čo si zaslúži, aby to bolo lepšie ako tvoja, zaslúži si to druhé miesto. Značka. Takže Zina vyhráva. Ty kokos, ďakujem, to mi hneď toto zdochne. Kvetiny, congratulations. Radšej mi mám dať Alexi. Tak počkaj. Kvetiny, však to je dobré. No, A to sú umelé, tie ti ostanú navždy. Nie, To sú umelé, tie ti ostanú navždy. ale nie, daj mi niečo iné. tak dobre, Bože. dáva, tak idem ja dať. Nie, ty mi dá. Dá mi toto, to sa Nie, poteší. Alexej mi dáva. Nie, To sa aj poteší. nie, Alexej mi dáva. Bože, tak tu máš tortu. Ďakujem. A Alexovi sa dáva. Nič, iba veľká pí. Čo? Dobre, takže Alexovi sa dáva. A ja to nevidím. Zlatá trofej. To kde máš? Kopnem ťa, Dori! Au! Dobre, takže Alexovi sa dáva najlepšia vec zo všetkých. A to je... Tablet. Ľudia, typnite. Tablet už mám. Tak to Nevadí, je. máš druhý. Je to. Zlatá trofej. Oh my god. Oh my god. A nevidím mi tam nohu. Ľudia, takže my sa s vami už lúčime. Ahojte. Ahoj. Nedávajte odbery, lajky. Čaute. Ja to ale aj tak vidím.